Tých 500 eur pre poslanca je plat za dva dni. Pre nich to nie je peniaz. A minimum z nich sa vie vžiť do situácie človeka, pre ktorého to je mesačná výplata. Tu s nami je človek, ktorý uvádzal túto tlačovú konferenciu, ktorého matka si tých 500 eur donese ako celomesačnú mzdu ako kuchárky v miestnej materskej škole. Pre poslanca dvojdňový plat. A tu by som hľadal korene problému, prečo poslanci dnes takýmto trestuhodným spôsobom v podstate zástupcovia všetkých politických strán okrem nášho hnutia ukázali prostredník všetkým voličom aj nevoličom.